našho mešťanstva, že bez zrušenia niektorých obmedzujúcich predpisov a nariadení, zvlášť v obchodovaní, nemá šancu sa rozvíjať. Tretím bolo živelné pohromy, ktoré napríklad v rozpätí roku 1711, okolo roku 1711 Veľký mor vyhúbil to takmer 2000 ľudí, čiže mesto takmer vymizlo, potrebovalo jednoznačne nový kapitál, nový prísun. Ten práve zabezpečila židovská komunita cestou svojho prirodzeného výrazu. Potom tu bol ešte ďalší význačný element reformy Márie Terézie a Jozefa II. Mali význam ten, že umožnili zrovnoprávnenie židovského elementu v našej spoločnosti aj po právnej stránke. To znamená voľný pohyb, voľné obchodovanie a nástup do miest, zároveň voľné sobášenie a slobodné vyznávanie viery. To boli základné atribúty, ktoré potom prisunuli zhruba v tom roku 1890 až 95 ďalšiu prílivom vlnu z Haliča, to znamená od oblasti od Nového Sonču až niekde po Sanok. Keď by ste pozreli niektoré pôvody, ktorých rodín, tak nájdete často Nový Sonč, Gribov, Krivnicu, Sanok, ale nájdeme aj kontakt na Užhorod a v záverečnej časti ešte sa to prisúvalo aj z maďarskej vetvy. V roku 1940 už to sú údaje za samotné mesto. V okolí mesta boli ďalšie silné komunity, hovoríme znova Raslavice, Zborov a Malzovská dolina, a potom bola ešte silná dolina Gaboltov, Petrova Sidelka. Niektoré dokumenty spomínajú aj, že tam sa niekde zachovali staré cintoríny. Žiaľ, poznatí naše, keď sme boli napríklad v Poľsku, vie sa, ako sa ničili cintoríny. Náhrobky skončili ako stavebný materiál buď v budovách, alebo jednoducho rozbili a slúžili ako kamene na spevnenie ciest. V roku 1940 je toto jedno z tých posledných orientačných ščítaní, malo mesto 2441 obyvateľov, tvorili 30%. Prečo je tento údaj ako relevantný? Po tomto medzi rokom 1940 a 1942 bol prísun ďalšieho obyvateľstva. V Poľsku, keď si viete, bol vyhlásený generálny guvernár 39 a vtedy sa pokúsila asi 200 až 400 poľských židovských občanov zachrániť v našom meste, svojich blízkych príbuzných, ktorými boli rodiny aj obchodne prepojení. A tak sa tu prišli a skryli. Druhou početnou komunitou bola deportácia alebo násilné vysídlenie Bratislavy, kde prišla ďalšia 200, asi 200 Židov z Bratislavy, ktorí znova sa nasťahovali u svojich príbuzných. Oficiálne údaje z tohto roku, z tzv. súpisu Židov z roku 42, z marca 42, uvádzajú počet asi 2700. Bardele, čiže tvorili asi 40% vtedajšieho počtu obyvateľstva. V celom okolí sa odhaduje, uvádzané údaj pána Gruzgota, ktorý bol v tých časoch, jeho otec bol členom ústredí Židov, aj tu prakticky riadil, tak oni uvádzajú okolo 4000 Židov. Do tohto počtu pravdepodobne si zahrnuli aj časť niekde po Svidni, strokov Svidni, ale zvlášť asi aj Kurímu, tam došlo k jednej organizačnej zmene, že bol síce okres, Kuríma patrila do okresu Pirátovce, ale žandárstvo a veliteľstvo spadalo pod Bardejovský región. Záverečná cifra je z tých preživších, ktorá uvádza židovská komunita, je asi 256, z čoho bolo asi okolo 100-150 detí. Táto komunita nemala šancu prežiť, prakticky potom boli tie veľmi emigračné a tak ďalej. Posledným žijúcim členom bardejovskej komunity, o ktorom ešte vieme, je pán Šimonovič, pani Šimonovičová. Srdečne vás ona pozdravuje, rozprávali sme sa s ním asi pred mesiacom. Povedala toľko, že je dňa, keď by nepomyslel na svoj krásny Bardejov a na vás, na svojich priateľov. V samotnej histórii
Právo pobytu v meste získal prvý Nathan Gutman. Bolo to po zrušení všetkých obmedzení. Neskôr zomrel v mladom veku, postala po ňom jeho vdova, pani manželka Rachel Gutmanová, ktorá sa považuje, alebo Babe, niekde sa v literatúre vyskytne ako Babe Rachel. Vlastne mala najmä mlyn, nejaké obchody. Pravdepodobne sa jej výrazne darilo, pretože aj rodina bola schopná ekonomicky podporovať židovskú komunitu. V roku 1771 už komunita pravdepodobne mala potrebu a sílu postaviť si aj prvú drevenú synagógu, ktorá neskôr zhorela. Neskôr tie základy začal budovať jej syn Jozef Gutman a to je práve ten sporný rok, čiže to bolo 1830-36. Je tu aj pani magistra Lešková, ktorá bola jedna z prvých, ktorá sa začala venovať bardejovskej židovskej komunite a mala šťastie zažiť ešte pána Spiru, takže myslím, že máte aj tam použité to vysvetľovanie tých rokov a citát. Ďakujem vám za to. Z tých najvýznamnejších rodín, ktoré sa v tomto období spájajú, sú Rosenwasserovci, Bluvijovci, Feuerrichtovci, Friedmanovci a Sobelovci. Boli to rodiny, ktoré by ste potom už našli vždy vo vedúcich funkciách tých židovských spolkov a vôbec samotnej židovskej komunite. Ako prvý predseda židovskej náboženskej obce bol Jozef Kor, po ňom neskôr Samuel Herzig, Adolf Klachter, Jakob Lodis. Toto je tu hraničná čiara rok 1904, Rudolf Raphael Lodin, o ňom niečo potom neskôr ešte povieme. Po návrate prevzal funkciu Jakub Schundorf, Pinkas Halter, doktor Jakub Altman, možno ešte si niektorí na neho pamätáte, a pána Špiru, myslím, že väčšina z vás, starších, ešte si pamätá. Problémom dokumentovania týchto vecí je jeden. Prvá, časté požiare v meste zničili kopec materiálu. Druhým problémom bol samotný rok 42, deportácie, zničenie a vandálstvo našeho obyvateľstva. A tretím, nezáujem našej komunity po návrate dokumentovať to, čo sa odohralo v rozpätí rokov 44 a 45. Aj to bola príčina, prečo tá židovská komunita migrovala. Pričom by ste boli možno prekvapení, že okolo roku 1918 máme náznaky, že židovská komunita, ktorej má silné sociálne cítenie v sebe, inklinovala ku komunistickému hnutiu. Vieme o tom o prípadoch Zborové, vieme o prípadoch Bardejovej a je to jednoduché vysvetlenie. Sociálna rovnosť, spravodlivosť a pravda, ktorú hlásali komunisti, ich zvlášť tú mladú časť spoločnosti pritiahla ku sebe. Prejavilo sa to pri tzv. Povstaní Bela Kúnu, čiže pán riaditeľ má dosť dokladov, aj jeden, aj druhý z tej etapy, že zhruba takto prebiehalo. To isté vieme aj po 45., že tá komunita inklinovala ku komunistickej strane, lebo verila, že tak ako im pomáhali sa zachraňovať počas vojny, že aj im pomôžu naspäť obnove a uplatňovaní náboženských a demokratických práv, ale veľmi, veľmi sa sklamali. Tu z prvých štruktúra, ako vlastne židovská obec žila, pracovala. Boli to ľudia, prvom treba povedať, Žid je taký istý človek ako my. Ničím sa od nás nelíši. Takisto miluje, nenávidí, množí sa, má také isté biologické funkcie a potreby. Len preto, že niekto iného vierovyznania nemal by sa stať našim nepriateľom. Do roku 1938, keď sa rozprávame s tými staršími, by ste boli prekvapení, aké priateľstvá a vzťahy fungovali medzi jednou a druhou komunitou. Bežné bolo, že na sviatok napríklad Purim sa napiekli koláčiky a roznašali sa po kresťanských rodinách, aby aj oni mali možnosť sa spojiť. Vieme o tom, ako napríklad na takej dedine, vzhľadom na to, že pani sa ponáhľala zapriahnuť krávky do maštale, lebo už musí tekať na omšu. Židovskí občania ešte povedali, vychoďte kľudne na omšu, pre vás je tá potrebná, my sa vám postaráme o dobytok. Tá harmónia tu existovala. Ale jednoducho, jedno z prvých nariadení vlády, ktoré v 38. bolo, ešte nie to tak, smerovalo k arizácii židovského majetku.